Môžem sa spýtať, Áno. keby nie som gay, hej, mám šancu u vás? Záleží podľa správania. Zatiaľ len takto, že Fyzicky? som aj odvážny. To, Očividne. No to si veľmi cením, lebo koľky on nesledoval som. No. Tak aspoň z týchto. Tak to už by ma zaujalo, hej. Lebo som není gay. To je dobré. Dobre. Dobrý. Ďakujem. Som si hovoril, že nič za to nedám, keď to nevyskúšam, viete. Pekne, pretože ma nič nesleduje. Ja som to chcela povedať, dneska sa dneska sa neprihovedla, všetci sú No, ako, ja si toto moc nejdem cez internet, nejaké zoznamovania a tak. Ani nepijem alkohol, hej, že by som potreboval, akože, ísť na nejakú party sa zoznámiť. Akože prečo sa bojíte akože ísť za ženami, neproste osloviť, čo sa stane, veď maximálne povie, nie sa nefacka, vieš čo je na tam také zaujímavé, že... Už sa jej týkame, to sa mi ľúbi. Ja máš aký si mladší. Áno, Kamil, Aha, teší ma. ty si určite mladá šťania. No, to nevadí. Tebe nie. A tebe, hej? Moc? Ja chcem rodinu, ale Ja tiež. ale A ja chcem rodinu.